Opäť tu máme pre vás, milí diváci, niekoľko zaujímavých pozvánok. Tentokrát pre aktívnych turistov, milovníkov vážnej hudby, ale aj divadla. V útorok 1. septembra počas štátneho sviatku nemusíte sedieť doma. Občianske združenie Návraty vás pozýva na Vihorlad. Organizovanie sa tak stane už po 18. krát. Približne dvojhodinový výstup začína o 10. Turisti sa na vrchol dostanú z obce Poruba pod Vihorlatom po zelenej značke. Za symbolický účastnícky poplatok vás pri návrate čaká občerstvenie aj kultúrny program. Na 5. posledný zo série organových koncertov vás pozýva Mestské kultúrne stredisko a rímskokatolícka farnosť vo štvrtok 3. septembra o 19. Vypočuť si môžete orgán v podaní Grega Abrahamsa, ktorý načrel do diela Bacha či Brévera. V stredu 9. septembra vás Mestské kultúrne stredisko pozýva do divadla. V komédii Štyria na kanape si môžete vychutnať herecké majstrovstvo Petry Polnišovej, Henriety Mičkovicovej, Emila Horváta, Richarda Stankeho a v alternácii Ľuboša Kostelného alebo Michala Kubovčíka. Využite výrazné zľavy na vstupnom v predpredaji. Vo štvrtok 10. septembra si v galérii Zemplínskeho osvetového strediska môžete vypočuť swingový klavír Otakara Krásenského a jeho hostí. Gabiku Kozmovú, Ivanu Solianikovú, Paľa Hujdiča a Martina Vidiševského.